Ale to ja vás vydám o challenge so sluchatkami. A to spoločne s Tomášom. Čaute. No, je to challenge, že máte naše sluchatka a naplno máme pustenú hudbu. áno, máme naplno pustenú hudbu a ten jeden mu niečo musí povedať a on to musí uhádnuť, ten čo má na hlave za sluchatka. Ja viem, že to točilo veľa youtuberov, ale My sme boli takí noví. a my sme to chceli ako, nie že kopírovať, tak ale nevedeli sme, čo máme točiť, takže môžeme ísť na to. Počkajte chvíľku, áno. Musím sa odísť. A na chvíľku bude strik, takže čú. Tak sme tu zas. A máme tu plus sluchatka už. Chystané. A hudbu, všetko. Tak a môžeme na to. On bude hovoriť prvý. Poď, môžeš. Čakaj. Môžeš. Aligátor. Trošku dlhšie. Aligátor je vo vode. Čo? Aligátor je vo vode. Čo? Aligátor je vo vode. Aligátor vo vode? Nie. Aligátor je vo vode. Telefón? Nie. Aligátor je vo vode. Vodotesný telefón? Nie. Aligátor je vo vode. Čo? Aligátor je vo vode. Aligátor je vo vode. Aligátor... Aligátor... Na záchode? To by bolo dobré, ale... Čo? Aligátor je vo vode. Aligátor je vo vode. Aligátor je vo vode. Aligátor je vo vode. Čo? Aligátor je vo vode. Čo? Aligátor je... Počkaj. Aligátor je vo vode. Aligátor je vo vode? Áno. Ako aligátor vo vode? Aligátor je vo vode. Takže mám bod. Počkaj. Počuješ na obidve? Počuješ na obidve? Dobre. Čokoládová zmrzlina. Co? Čokoládová zmrzlina. Skokanový. Skokanový. Skokan je... Skokan? Skokanový. Skokan skokanový? Nie. Skokan skáče. Skokan skáce? Nie. Čokoládová zmrzlina. Telefon? Nie. Telefon? Nie. Čokoládová zmrzlina. Čokoládová zmrzlina. Čokoládová zmrzlina. Čokoládová zmrzlina. Áno.
prvýkrát, čo? Tak počkaj, ja si dám takú pesničku tiež ešte. Počkajte. Máme dosadnúť pesničku teraz. Nie, dám toto dobre. Počkaj. Čarovný Minecraft. Čarovný Minecraft. Čarovný Minecraft. Minecraft. Čarovný král. Nie. Čarovný Minecraft. Vajnoková zložina. Nie. Čarovný Minecraft. Čarovné zrkadlo. Nie. Čarovný Minecraft. Čarovný Futurecraft. Nie. Čarovný Minecraft. Čarovný craft. Čarovný Minecraft. Minecraft. Čarovný čarodej. Nie. Čarovný Minecraft. Čar. Čarovný Minecraft. Čaruje čarodej. Nie. Čarovný Minecraft. Čarovný... Minecraft. Čarovné koleno. Nie. Čarovný Minecraft. Čarovný Minecraft. Áno. Ty si David. David. Ale to nič nebolo, to bola iba taká. To by bolo všetko pre toto video. To je efekt. To by bolo všetko pre toto video. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. A ak sa vám nepáčilo, hoďte dislike, my sa nenahneváme. Ak sa vám veľmi páčilo, tak Dielate na Facebooku. nie, dajte odber. Napíšte do komentárov, čo by ste chceli ako ďalšie, prosím. Lebo ešte pod videom, ako komentár nemáme nič, takže prosím napíšte. Áno? Tak zatiaľ. Čaute. Čus. Ja sa im napím, tak ešte počkajte. Ty tu zostaň. Aha. Čarovný Minecraft. Čokoládová zmrzlina.